nemáme ani kritériá v súčasnosti etablované, na základe ktorých by sa posudzovali domácnosti, ktorá je a ktorá nie je energeticky chudobná. A zároveň nie sú nastavené konkrétne nástroje, či už v rámci regulácie úradu, alebo prípadne v iných rezortoch, ako ochraňovať, ako pomáhať práve domácnostiam v energetickej chudobe. Takže táto koncepcia metodicky dáva tieto témy dokopy, navrhuje určitú cestu a zároveň teda aj navrhla ďalší postup v zmysle vytvorenia už potom medzirezortnej skupiny, ktorá by pripravila či už teda legislatívne znenie, pretože na konci je naozaj kľúčové, aby to bolo reflektované a definované legislatívne, energetická chudoba, kritéria, nástroje a následne teda samozrejme implementácia. V samotnej koncepcii úrad navrhuje určité, alebo identifikuje určité nástroje. Tie nástroje, ktoré sú v kompetencii úradu a ktoré teda my by sme radi v tej ďalšej fáze rozpracovali a reflektovali potom aj do legislatívnej kompetencie pre úrad, sú napríklad vytváranie špeciálnych tarif a produktov práve pre tieto identifikované domácnosti v energetickej chudobe. Ďalšie nástroje v zmysle zákaz odpájania od dodávok energie a vody týchto domácností najmä počas vyprovovacej sezóny, pretože to je veľmi, veľmi citlivé, ale zároveň vnímaj tento systém energetického poradenstva, tzv. One Stop Shop, v zahraničí sa to používa, by im pomohol, ako v podstate lepšie manažovať, optimalizovať spotreby energie, prípadne využiť existujúce alebo budúce programy, ako napríklad program Obnov svoj dom, na zateplenie príbytkov, na zlepšenie energetickej efektivnosti svojho príbytku.